Slovenská politická scéna je v posledných dňoch otrasená sériou udalostí, ktoré vyvolali vlnu pobúrenia a volania po zodpovednosti na najvyšších miestach. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok sa ocitol pod paľbou kritiky po tragickom incidente v Košiciach, kde po zásahu polície zomrel človek. Opozícia, vrátane strán Progresívne Slovensko, PS, a Sloboda a Solidarita, SAS, žiada jeho okamžité odstúpenie. Incident, ktorý otriasol verejnosťou, sa odohral začiatkom novembra v Košiciach. Policajt počas služby zadržal muža, ktorému mal spôsobiť zranenia hlavy a tváre. Napriek operácii v nemocnici muž zraneniam podľahol. Prípad vyšetruje policajná inšpekcia, no už teraz vyvoláva otázky o primeranosti policajných zásahov a zodpovednosti vedenia rezortu vnútra. Opozičné strany reagovali promptne. Michal Šimečka, líder Progresívneho Slovenska, vyzval premiéra Roberta Fica, aby okamžite odvolal ministra Šutaja Eštoka. To jediné, čo mal minister vnútra okamžite urobiť, je vyvodiť politickú zodpovednosť a podať demisiu. Bez váhaní, bez čakania na výsledok vyšetrovania, bez toho, aby diskutoval o tom, či to bolo individuálne zlyhanie, alebo či ide o systémový problém. Namiesto toho sa pán minister vyhovára, zamlčuje fakty, vyhlásil Šimečka. Dodal, že ide o vážne zlyhanie, ktoré si vyžaduje politickú zodpovednosť. Jeho slová doplňa Branislav Gröling z SAS, ktorý priamo pomenoval, že toto je už druhý prípad, ktorý bol takto medializovaný, kde zadržanú osobu v Košiciach týrali a zbili určití policajti. Je to za nás aj obrovské zlyhanie časti policajného zboru. Je to obrovské zlyhanie ministra Šutaja Eštoka. SAS zároveň spustila iniciatívu na zvolanie mimoriadnej schôdze parlamentu s cieľom odvolať ministra vnútra. Gröling dodáva: 2 prípady policajnej brutality stačili. Minister Šutaj Eštok sa však bráni a tvrdí, že je potrebné počkať na výsledky vyšetrovania. My, samozrejme, tento prípad prešetríme, zodpovednosť bude určite vyvodená, vyhlásil minister. Zdôraznil, že je predčasné hovoriť o vyvodení zodpovednosti, kým nie sú známe všetky okolnosti prípadu. Prezidium policajného zboru sa k prípadu vyjadrilo s tým, že neprimerané zásahy policajtov nemajú a nesmú mať miesto v slovenskej polícii. Prezident policajného zboru dal pokyn na preškolenie policajtov v oblasti služobných zákrokov a používania donúcovacích prostriedkov. Opozícia však tieto kroky považuje za nedostatočné. William Karas z KDH žiada dôsledné prešetrenie celej udalosti a vyvodenie zodpovednosti nielen voči jednotlivcom, ale aj voči vedeniu rezortu. Žiadame zmeny jednak vo vedení policajného zboru, ale aj že sa vyvodí zodpovednosť za nezvládanie rezortu aj voči ministrovi, povedal Karas. Situácia eskaluje a tlak na ministra Šutaja Eštoka narastá. Opozičné strany sú odhodlané využiť všetky parlamentné nástroje na jeho odvolanie. Otázkou zostáva, či minister ustojí tento tlak, alebo podá demisiu. V každom prípade verejnosť očakáva rýchle a transparentné riešenie tejto krízy, ktorá vrhá teň na dôveru v políciu a vedenie rezortu vnútra.